sa to, že Geofen. Pozrite sa. A je to taká ako z Ghibli movie. Geofen Tea House, Geofen Art Gallery Kamalburga. A ja chcem ísť do Sky Village Tea House. Idem sa tam pozrieť. Sky Castle Tea House. Takže idem pozrieť. Wow, fakt je tu krásne, ty vole. Ja som v galerii. Brutál. Ľudia, tak toto je fakt, že nádherné miesto. Teraz som v nejakej galerii a idem dole. Ľudia, what the fuck? Akože pozrite sa na túto jemnú nitku, ktorá akože je tu napnutá pre bezpečnosť. Ty vole, ale je to fakt tu na nádherné. Brutál. Bojím sa, utekam. Ani sa k tej nitke radšej nepribližujem, že to, akože čo? Ani sa tam nemám vlastne jak dostať k ničomu. Tak budem len tu. Počúvajte, ja zase som sa tak dostala, kde nikto iný sa nedostane. A môžem tu ísť, len oni nešli do tej čajovne. A ja mám teraz akože úplne najlepšie fotky z nich. Pozri, jak zavidia, jak tam fotia, kamerujú. A ja mám zase najlepší výhľad. A stačilo mi ísť do čajovne. Chceli by ste tu ísť, turisti, čo? Som vo vegánskej reštike a dávam si tu takéto meatballs. Vegan. Neviem, čo to je. Vyzerá to brutálne. A polievku z meatballs. Poďme to vyskúšať. To je sladké. Bardzo fajne. Thank you. Okay. Teraz to tu má celé taký ten Ghibli vibe. To fakt krásne. And I just repeated it. I was like, oh, I probably shouldn't do it.
size is so much less big. I mean, I guess just that was the one we got dropped off, right? Yeah, or Vyzerá to tu fakt, že nádherne s tými lampašikmi všetkými, čajky a všetko. Pozrite sa. Wow. Idem dole. Dobre, neoplatí sa mi tu robiť selfiečka, lebo zavádzam tých ľudí. Videla som, jak to tu vyzerá, natočím vám tu na čisté, akože pekne. Je to tu fakt dobrá. Takže idem naspäť do mesta. Na autobus. Uvidíme, že či sa dostanem. Bože, trápna som už, ale mám piči, už som zistila, že sa mi neoplatí riešiť, či som trápna, či nie, lebo aj tak dobre. Som, že stade ide ten autobus. Neviem, či ho stíham. Wow. Ľudia, pozrite sa na toto umývadlo. To umývadlo je mačka. Najebne. Mega. Čaute, dneska je ďalší deň. Ja už som hore a idem na festival ilustrácie, kde má byť nejakých 50 dačo ilustrátorov, umelcov a majú prezentovať svoje ilustrácie, takže samozrejme, že idem tam a potom sa pôjdem asi najesť do nejakej vegánskej reštiky, ktorú som našla. Vyzerá brutálne, majú tam asi 500 kombučí a idem tam. A som šťastná, že som tu len týždeň, lebo by som asi 200 kg pribrala. Lebo toto, čo tu majú za fajné jedlá vegánske, tak to som ešte ani v Berlíne, ani nikde nezažila. Strašne fajné. Takže už mám sa stretnúť s tým kamošom, čo som s ním včera bola tiež. A ideme kúknúť z festivalík.
tak vám potom natočím. Neviem, na čo tu všetci čakajú, ale asi na toto Hunter x Hunter. A idem koknúť ďalej, to bude inde. To tu vyzerá. Ľudia sú tu v cosplayoch. Neviem, že čo, kde je tá ilustrácia. Všetko tu je, len nie toto, čo hľadám. Tu bude nejaké výstupko asi. Ty kokos. Tak vám natočím toto už, keď som tu. Ľudia, už viem, čo tu je. No ľudia, samozrejme, že som zle, úplne inde som, hej. ChatGPT doporučil mi toto, ale potom mi kamoš povedal, že ja kde som v piči. Takže on ide po mňa, idem sa zatiaľ najesť. A... ale dobre, že som tu bola, lebo akože sranda, toto anime aj všetko. Budú tu nejaké cosplaye asi, alebo neviem, no som si odfotila fotočku tiež. Tak a teraz idem rýchlo do reštiky sa najesť veganskej, lebo som našla mega reštiku, kde majú asi 500 000 kombučí a burgery a všetko možné vegan. Takže utekam tam, krásne tu je do piče. Ja nemôžem to asi, mám sa tu presťahovať. No už som v tej reštike, ty vole, no majú tu fakt, že neskutočné veci. Dezerty od vymyslu sveta, burger, všetko. Objednala som si burger a cauliflower wings. No som zvedavá, že ako to bude. Tak a už som tu na Bože, pozrite. Nice. No, tak toto tu vyzerá. Pozrite sa, toto je môj sen. Ja budem tiež také robiť. Keď prestanem byť lenivá. A inšpirujem sa, kúpim si to nejaký zošitok, keď niekto bude mať. Pozrite sa, čo všetko ľudia robia. Všetko možné. Kazetky, disketky. Úžasné, úžasné. Tak tu nám už kreslia, či nakreslia buď psa, alebo portrét a všetko možné. Ale ja nedávam si. Ono to má. 哦，有错边。 Toto sú nálepky na zrkadlo, takto si ich máte nalepiť. A táto pani to asi vyrába. Samozrejme je tu veľa aj takýchto trocha anime štýl. Toto sa mi páči. Ale nemôžem všetko kupovať, musím ísť zase k tej onej k Shop Mama, lebo ona sa mi najviac páči. A tam nakúpim ešte ďalšie veci. Cute!我会选绿色。我最想要的。
Takže ľudia, už som vyšla z marketu. Toľko je tu marketov, farmársky market, ilustrácie, ďalšie guty, neznám co, no od vymyslu sveta, akože nikdy nebudeš hladný na Tajvane. Idem ďalej, už ja som hladná kosa, idem kúknúť, či majú stinky tofu. A keď nie, tak dačo zobnem len tak. Výborne bolo, dám vám videjka, čo som si kúpila o chvíľu. Samé jedlá, stánky s jedlami, plno, pivo, kraft, všetko. Mega. Tak a teraz idem do Fine Arts Musea pozrieť tú na exhibíciu. Where is Stinky Tofu? Takto spia bezdomovci pri hlavnej stanici, tak to vyzerá.
Segini, no tu chlasta sa. A tak no. Takže je ďalší deň, ja som nažratá jak kotné práše a som na univerzitnom kempe. Idem si dať piercing tu blízko, tak som sa išla pozrieť na túto rieku Drunken Moon Lake. Pozrite sa, čo to sú za zvieratá. Čo toto je moriak? Jaká pekná to tu kačka je, ne? Ale jaká pekná. Pekná. Tak už som po piercingu, nebolelo, bolo úžasne, takže odporúčam všetkým Zozo, keď pôjdete na piercing na Tajvane. A ja už idem pred Taipei 101. 11. najvyššia budova na svete. Man was climbing from here up. And also tak toto je posledný deň pre mňa na Tajvane. Práve som v reštike, čo je hneď vedľa môjho hostela. Vegánska reštika a dávam si svoje posledné styky tofu, možno posledné. A idem do Koreji na letisko, lenže už mi došli dáta, lebo som prečerpala všetky 10 giga, ktoré som mala. Takže už pôjdem bez dát a na letisku mám Wi-Fi, ešte si musím kúpiť SIM kartu, čo budem používať v Koreji. Toto nemám a odchádzam. Prosím pekne, posledná styky tofu polievka. A toto je malá, hej, pre nich. Toto je malá porcia. Toto je veľká porcia. Ale vyzerá to výborne. No a je to tu na, už odchádzam, idem do Soulu, teda do Incheonu. A mám všetko, idem už na gate, všetko prebehlo v pohode. Tajvan bol úžasný. Každému odporúčam sa sem ísť pozrieť. Piercing spuchnutý, jak ja. Ale fakt bolo super. A úplne spoznala som úplne divých ľudí. No mega, Taipei je mega. Vyzerá na letisku, je tu plno vecí. Je tu aj vegánska reštika, som si tam dala bubble tea. A idem. Takže vidíme sa v Soule. Keď ste toto pozerali, neviem ešte ako to spravím, či to rozdelím do viacerých vlogov, ale asi hej. Keď ste to pozerali, ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že sa páčilo a vidíme sa v Soulu.